Dobrý večer. Ďakujem pekne za uvítanie a uvedenie. Ja nie som viac menej Košičan, som Košičan. Celkom hrdý Košičan. Som veľmi rád, že sa môžem takto vraciať do Košic a podeliť sa o nejaké skúsenosti. A vlastne vo štvrtok večer vidieť takú skupinu ľudí sedieť tu a snažiť sa vzdelať je vlastne, sú to iné Košice ako tie, ktoré poznám ja. Ja poznám Košice, kde vo štvrtok večer ideme von a potom sa vyspíme aj nedeľa. Takže som rád, že za tých takmer 10 rokov, čo tu nebývam, sa to posunulo až takto a som veľmi rád, že môžem byť toho súčasťou. Pretože idem posledný, tak myslím, že je dobré, že mám tak ľahšiu tému. Ja nemám tak technickú tému, nemám až tak tému o odbornom marketingu, mám tému o podnikaní, o tom, ako k nemu pristupujem ja a ako následne riadíme značku Foodshop a ako ju rozvíjame ďalej. Na úvod niečo o mne, nebudem sa pri tom dlho zdržiavať. Ja som jazdil na skateboarde od svojich 10 rokov, založili sme klub TSC, Ťahanovský skateboardový klub. A ako každý klub, aj náš klub musel mať nejakú webovú stránku, tak to padlo na mňa, že ju mám nejak spraviť. Takže som začal programovať stránku, začalo ma to baviť a potom som sa tým stránkam venoval naďalej. A potom v 15 rokoch som začal organizovať s kamošom koncerty v klube Radikál, volali sa Hip Hop Dela, možno niektorí poznáte. A to boli také skúsenosti s nejakým event managementom a nejaké prvé skúsenosti vôbec so spoluprácou nejakou komerčnou s inými ľuďmi. Presťahoval som sa do Prahy na výšku a tam som založil internetovú agentúru Unikum, takže už sme nerobili weby, ale robili sme online marketingové služby a snažili sme sa nielen spraviť niekomu web, ale doniesť mu na to aj nejakú návštevnosť. No a popri tom som chodil na vysokú školu ekonomickú a keď som mal písať bakalárku, tak som chcel nejak všetky tie veci spojiť do jednej a povedal som si, že spravím firmu Foodshop, napíšem o tom bakalárku, vrátim sa ku skateu, k hiphopu, využijem to programovanie, využijem ten online marketing a že sa mi to tak všetko spojí do jednej veci. A tak sa to vlastne aj stalo. No a po pár rokoch odtedy som tu dnes, čo je taký veľký zazmilník, takže na 28 rokov som tu a môžem sa podeliť o nejaké skúsenosti. Tak, toto bol náš sklad, keď som začínal. Kúpil som prvých 40 párov za našetrené peniaze a bolo to takých 11 metrov štvorcových, to bol sklad, predajňa aj office. A toto je náš sklad dnes. No, je to asi 100 000 kusov produktov momentálne. Tak, ešte by som predstavil to, čo ľudia najviac vidia, to sú naše kamenné obchody. Máme 3 kamenné obchody. Tento obchod už nemáme, ale bol to náš prvý obchod v Prahe. Oni sa rozhodli celú tú budovu rekonštruovať, tak sme museli odísť. Toto sme práve oslavovali prvé výročie a mali sme tam Košičanov HH Crew a k tomu taký veľký koncert. Toto je náš obchod v Bratislave, ten bol druhý, ktorý sme otvorili. Vlastne tým sme sa vrátili ako firma späť na Slovensko. Aj keď začala v Prahe, tak dnes sme radi, že pôsobíme aj na Slovensku. Náš web bol od začiatku vlastne český a slovenský, takže bolo otázkou času, kedy spravíme aj obchod v Bratislave. A to nás začalo baviť, že môžeme byť vo viac obchodoch. A tak nejak, vlastne najprv sme sa úprimne veľmi obávali, či dokážeme vôbec tú energiu, ktorú sme vytvorili v Holešoviciach v Prahe, preniesť aj na iné miesto. A keď sme spravili Bratislavu, tak sme si povedali, že vlastne dokážeme. A tento rok v apríli sme otvorili aj obchod v Budapešti. A to bolo veľmi zaujímavé, lebo sme začali premýšľať, čo vlastne v tom obchode chceme mať. Nie, že tá Praha aj Bratislava boli nejako odlišné. A teraz sme sa museli zamyslieť, čo je to, čo má byť v každom našom obchode a čo je to, čo je špecifické pre nejaké mesto. Takže nás to začalo nútiť, vlastne tým, ako sme rástli, tak nás to začalo nútiť premýšľať o tom, kto vlastne sme, čo robíme. A zrazu máte brand manažera v Maďarsku a on chce vedieť nejaké pokyny, či má viac spolupracovať s repermi alebo viac s grafiťakmi alebo čo vlastne nás ako firmu zaujíma. A kým dovtedy to vznikalo organicky, tak už to muselo chytiť nejakú štruktúru.
Tak, toto je obchod, toto bude náš nový obchod v Prahe. Ten sa práve stavia, budeme ho spúšťať, otvárať 16.10. Tak to som vám chcel ukázať, ako to pripravujeme v Prahe. My sme tam v takej veľkej hale, ktorá sa nazýva Vnitroblok. Je to trošku podobné ako tabačka, má to také tehlové steny a je tam práve kaviareň, je tam taká miestnosť, kde môžu byť konferencie, ale menšie, sme tam my a je tam zo pár ďalších konceptov. No a my vlastne tam máme priestor, ktorý je takto uzavretý, ale ako robíme všetky tie eventy, tak ho chceme mať možnosť otvoriť, takže robíme také otáčacie regály, aby sme v prípade eventu vedeli využívať celú halu. No a keď som napísal vlastne názov tej témy a potom som teda zistil, že aj budem ju prezentovať, tak som uvažoval, jak k tomu vlastne pristupujem a vrátil som sa späť do takých detských čias, že prečo som vlastne chcel niekedy podnikať. Tak celá moja rodina pracovala a väčšina z nich pracuje stále v US Steele, a čože ako určite super firma a super job, a pre mňa to bolo o tom, že vlastne tie radosti životné tých ľudí vždy prichádzali skôr z tých rodinných stretnutí, z nejakej voľnočasovej zábavy a tá práca bola nejakým zdrojom financií preto. Ja som vždy mal pocit, že by to vlastne mohlo byť trošku inak. A vlastne som videl takých otcov mojich kamošov, takých podnikateľov a videl som ich, ako idú cez deň vlastne z úradu na úrad alebo idú na kávu alebo tak, tak som si vravel, že to je skvelé, že to by som chcela ja, že vlastne tou prácou vieš, že ideš na kávu. Inak, nedávno som bol na takej, teraz trošku odbočím, nedávno, je to časovač, by the way, niekde? Asi niečo. Hej, dokedy vlastne môžem? Nie, ako, no, takže bol som na prednáške takého ekonóma, volá sa Sedláček, a on vravel, že aký je to, aký je zaujímavý svet, že vlastne kedysi ľudia makali na poli, hej, alebo proste pracovali niekde rukami, nohami a potom večer vlastne oddychovali, ne? Oddychovali fyzicky. No a jak vyzerá dnes tá práca? Že čím vyššie ste v štruktúre, tým viac to vyzerá takto. Ne? Takže to je tá práca. A potom, ako vyzerá oddych? Ne? Hej, takže úplne naopak. Takže tak nejak vlastne bolo aj to moje vnímanie a tá realita je tiež teda opačná samozrejme, ale tak som to vnímal vtedy a ešte som si chcel zarobiť na nejaké dobré auto. No a potom po tých rokoch a po rokoch podnikania, tak vlastne som sa zastavil, že prečo to vlastne robím a či to chcem robiť, keď som dostal ponuku na to predať celú firmu a bola to ponuka dosť dobrá, celkom fajn firme a ako vraví jeden kamoš, že to sú také fuck you money. Hej, že potom už môžete všetkých ako to. Takže tak som začal premýšľať, teda, či vlastne to je to, čo chcem robiť a či to je to, čo mi dáva ten najväčší zmysel. A pretože som nejak sa nevedel z toho dostať ďalej a teraz oni začali také, že no, tak akože mi ukazovali tie veci, čo si za to budem môcť kúpiť alebo tak. Tak som vraval, že sa nad tým aspoň zamyslím a šiel som do Barcelony, lebo to mesto mám rád a tam som, zobral som si biografiu Elona Muska a dal som si mojito na pláži a kalamári a tak som tam ležal a premyšľal. A bol som tam vlastne iba jeden deň a tie moje myšlenky boli bol som tam jeden deň a tá moja úvaha bola taká, že OK, ak to predám, hej, tak som tu v Barcelone na pláži, mám mojito, je mi fajn, takže by som mohol takto nejako byť a bolo by super si oddychnúť. A som vraval, OK, a čo ďalej? Jak dlho by som chcel oddychovať? Tak pár dní. A čo potom? No, tak možno by som skúsil chvíľu bývať v Barcelone, lebo ju mám rád, alebo by som šiel niekam inam, hej, a tak ďalej, čo potom? A vlastne v tých úvahách som si vraval, OK, tak ja by som možno si spravil nejaký taký malý obchodík niekde v Barcelone, alebo tak. A potom by som tam skúsil pridať nejaké značky, čo mám rád a potom však ja mám rád vlastne organizovať tie akcie, tak by som tam robil nejaké akcie a mám rád umenie, tak by som to skúsil s nejakými umelcami. No a vlastne záver tej úvahy bol taký, že vlastne to je foodshop, že by som dospel k tomu, že by som počase znovu robil foodshop, tak som si vravel, tak na čo by som s tým začínal od znovu,
keď vlastne už to mám a mám tam tým ľudí, ktorých som tam roky ťahal a roky budoval vzťahy na to, aby boli ochotní prísť ku nám a aby mi dôverovali, že to niekam dotiahneme. Takže som sa rozhodol to nespraviť a trápiť sa s tým trošku ďalej. Ale stále tam ostala tá otázka, že prečo? A uvedomil som si, jak dôležité je vlastne vedieť to prečo. Či už kvôli tomu Brendiakovi v Budapešti, alebo kvôli tomu, aby sa nám darilo nájsť talentovaných ľudí, pretože v Prahe je situácia na trhu práce taká, že vlastne peniaze nestačia, že musíte dať niečo viac tým ľuďom než peniaze a verím, že to už podobné môže byť aj v Košiciach a keď nie, tak bude o chvíľu. Hej, a vlastne veľké firmy sa tam preťahujú ľudí za šialené peniaze a keď máme my niekoho vedieť získať, tak to musí byť ako vlastne niečím iným než peniazmi. No a zároveň je to podobné pre zákazníkov. Dnes, keď sa pozrete, že prezident Trump spraví nejakú skvelú hlášku, zo seba vypustí na Twitter alebo tak, tak sa neboja na to reagovať firmy ako Nike, Starbucks a podobne. A to je preto, že si uvedomujú, že už to nie je len o káve a o teniskách, ale že mladí zákazníci chcú vlastne sa spojiť s tým, prečo tá firma existuje, prečo tá značka je, aké má hodnoty a chcú sa s tými hodnotami spojiť. Takže začali sme premýšľať, čo sú tie naše a dospel som k takým trom pilierom. Prvý ten pilier Foodshop značky je, že pomáhame mladým ľuďom nájsť svoju identitu a rozvíjať v nich kreativitu. Väčšina našich zákazníkov sú teenageri, často im tie tenisky platia ich rodičia. A ja si pamätám, keď som si kúpil svoje prvé tenisky, bolo to v Miškolci, v Maďarsku, šetril som na ne rok a chodil som ako frajer v nich 2 roky a už mi skoro trčal palec z nich a tak. Hej, ale bola to taká identita, že som ich mal. No a to tie decka vlastne stále majú a my môžeme vlastne priniesť tie milované produkty, ktoré predtým v tom regióne neboli, a vlastne dať im tú možnosť nájsť tú svoju identitu, byť súčasťou nejakej komunity, vďaka eventom, ktoré organizujeme, môžu byť súčasťou nejakej skupiny, mať sebavedomie. A sebavedomý človek vždy dosiahne viac ako človek, ktorý sedí v kúte a bojí sa prehovoriť. Takže vytvárať identitu. Taká druhá vízia je podporovať a aktívne sa účastniť kultúry a umenia okolo nás. A tým nemyslím len zaplatiť niekomu stovky eur alebo 1000 eur za to, že dá naše logo do klipu, ale myslím tým naozaj poznať tých umelcov, kamarátiť sa s nimi, vytvárať spoločné projekty a spoločne vlastne ovplyvňovať veci okolo nás. To na ľavej strane, k tomu sa ešte vrátim, je budova bývalého hotela Kiev v Bratislave na triede SMP, kde sme financovali to dielo, ktoré sa tam stalo. A na pravej strane je zase fotka z jedného eventu v Prahe, kde bol rapper Smack. Tak. A taká tretí pilier tej vízie, alebo toho prečo je, že budeme posúvať, alebo posúvame a chceme naďalej posúvať kvalitu retailu, či už online alebo offline v regiónoch, kde pôsobíme. Takže my veríme, že ten náš koncept je unikátny a že môžeme ho posúvať ďalej a stále som presvedčený o tom, že úroveň retailu vo Veľkej Británii, v USA je stále inde a my môžeme toto priniesť sem. A vidíme to, keď prichádzame do nových miest, že tí naši konkurenti vlastne sa tiež aktivujú a začínajú robiť veci zaujímavejšie a podobne. Takže vo výsledku to nie je len o tom, aký je Foodshop, ale verím, že máme možnosť ovplyvniť celý ten trh minimálne zo sneakers, že sa aj tie ostatné obchody potom aktivujú a začnú robiť eventy a redesignujú tie story a podobne, aby boli zaujímavejšie. No a tým sa posúva kvalita celého retailu. Takže to sú také tri piliere, na ktorých chceme, aby stal Foodshop. A potom, jak sa to prenáša do nejakého brand marketingu, tak na ľavej strane alebo v tých šedých obdĺžnikoch sú také cieľové skupiny, ktoré máme. A to sú ľudia, ktorí milujú tenisky, milujú tie príbehy za tými teniskami, poznajú o nich všetky detaily, čakajú na tie releasy. To sú naši core zákazníci a pre nich chceme mať nejaké aktivity, ktorými pre nich ostávame autentickými a dokážeme sa im viac približovať. Ďalšou takou skupinou je fashion, takže ľudia milujúci módu, tým ako prinášame už aj
prémiovejšie a prémiovejšie značky, ale nie je to len o teniskách. Tak chceme byť autentickí voči ľuďom, ktorí proste milujú módu, chodia na Pražský Fashion Week, Budapešťanský Fashion Week a podobne. Ďalej, umenie, ako som už spomínal, a zároveň robíme proste mnoho umeleckých projektov a chceme. Vidíme v tom, ako veľkú identitu foodshopu, až sa vrhneme do západnej Európy. No, to totiž funguje tak, že máme limitované edície Nike, Adidas a podobne. A aby sme ich mohli mať aj pre Nemecko a Francúzsko, tak tam musíme mať obchod. A aby sme tam mohli mať obchod, tak nestačí, že my prídeme a niečo prenajmeme, ale oni nám to vlastne musia dovoliť. To musí byť v súlade s nejakou stratégiou tej značky. No a typicky o tieto key cities, Paríž, Berlín, Londýn v Európe sa hlásia vlastne všetci významní hráči a chceli by tam mať obchody a práve oni byť tým limitovaným obchodom. A my musíme vedieť povedať, prečo práve nám majú dať ten slot a nechať nás tam ísť a budovať tú komunitu. A myslíme si, že do budúcna to bude práve ten art. Dnes máme 3 obchody a v každom obchode je galéria. Robíme tam pekné vernisáže, spolupracujeme s mnohými umelcami a v tom chceme, aby ostávala tá identita foodshopu. Na spodku music. Pracujeme s rôznymi hudobníkmi v Čechách, na Slovensku, dnes už aj v Maďarsku, vlastne už aj v Nemecku a Francúzsku. Takže hudobné projekty alebo hudobné koncerty v obchodoch a podobne. A potom je veľká skupina Lifestyle, čo je vlastne to jadro ľudí, ktorí nás živia. A to nie sú ani reperi, ani skejťáci, ani umelci, ale sú to ľudia, ktorí sú okolo toho, baví ich to, zaujímajú ich tieto témy, ale aktívne vlastne sa na nich nepodielajú. Tak to je jadro našich zákazníkov a tam máme opäť definované nejaké aktivity, ktorým sa venujeme. No a mimo tých obdĺžničkov, to je taká jediná asi trošku špecifickejšia časť. Takže každá tá časť má svoj zmysel, prečo sa aj venujeme, máme to jasne napísané, prečo chceme voči týmto skupinám byť aktívni. Má to u nás vo firme svojho ownera, takže máme človeka, ktorý zastrešuje komunitu umeleckú, komunitu sneakerheadov a tak ďalej. Máme tam definovaný budget, máme partnerov, s ktorými spolupracujeme v týchto komunitách, máme definované očakávania a nejaké metriky, ako si to spočítame, ako vlastne na konci dňa vyhodnotíme, či sme v tej komunite úspešní, alebo nie sme. A máme jasne definovaný proces, to znamená, napríklad je projekt editoriál a je jasne povedané, chceme osloviť fotografa, ktorý má taký a taký dosah, chceme k tomu mať modelov nejakých, chceme k tomu mať štylistov, ktorí boli napríklad vo Vogue a podobne. A prechádzame takto celým tým procesom, to je daných aj často 30 činností. Takže každá komunita má povedzme 10, okolo 10 projektov a každý z tých projektov má niekoľko činností, ktoré sa v rámci toho robia a vyhodnocujú. A na pravej strane vlastne ukazujem zoznam tých konkrétnych aktivít. Často je to tvorba nejakých produktov. Robili sme produkty s rôznymi firmami okolo nás, napríklad Pražská La Formela, Life is Porno a tak ďalej. Robíme nejakú publicitu, čiže PR-ko, eventy, visual merchandising v našich obchodov. Spolupracujeme s influencermi, dávame to na sociálne siete, publikujeme to na webe a nejak alokujeme produkty. Takže to všetko, to je taká schéma nášho brand marketingu a vlastne v tomto sa nejak pohybujeme a to sa potom rozpadáva ďalej. Tak, a keď sa vrátim k tomu podnikanie s pridanou hodnotou a vrátim sa späť k tomu, že prečo, tak som si na dnes pripravil takú prezentáciu, čo po nás ostane. Lebo ak uvažujeme, že ak by aj foodshop niekedy skončil a niekto si na nás spomenie o 20 rokov, tak čo by sme vlastne chceli, aby si zapamätal. A teraz je otázka, či vôbec tam niečo je. Ja som sa to snažil vyskladať do tejto prezentácie. Tak, v prvom rade vyššia kvalita retailu. Ja už som o tom hovoril, tak nebudem to zdržiavať. Verím, že to nie je len o tom, ako my robíme ten obchod, ale vidíme, že naši konkurenti sa takisto aktivujú a začínajú robiť ten retail lepší a lepší. Takže veríme, že posúvame kvalitu celého trhu. Veľký milník v roku 2014 bol, keď sme sa stali súčasťou skupiny Adidas Consortium. To je iba zhruba 70 obchodov po celom svete.
A stať sa súčasťou Adidas konzorcium znamená, že máte prístup k tým najlimitovanejším Adidasom z celého sveta. Napríklad aj Adidasy v spolupráci s Kanye Westom, zvané Yeezy. A nám sa to podarilo ako prvému a jedinému obchodu v Čechách, na Slovensku a dnes už aj v Maďarsku. Tak to bol taký veľký milník. A dotiahli sme sem túto kolekciu a mnoho ďalších značiek, ktoré tam sú, časť z nich vypísaná. A vlastne to nebolo o tom, v prvom rade, aký je Foodshop, ale aká je Praha, aká je Bratislava, aká je Budapešť. Vlastne ten začiatok tej diskusie nebol o tom, že prečo by Foodshop mal mať tie tenisky alebo nemal mať, prečo by Foodshop mal mať tie kolekcie alebo značky, ale bolo to o tom, či je už Česko, Slovensko, Maďarsko pripravené na prémiové tenisky, ktoré majú, povedzme, malú zmenu ako na sebe, ale stoja dvoj-trojnásobné ceny. A takisto aj rôzne prémiové značky, ktoré mali pocit, že mladí ľudia ešte nedokážu vnímať pridanú hodnotu tých parížskych brandov a podobne. No a my chodíme dvakrát ročne do Paríža, dvakrát ročne do Berlína, chodívame do Milána, stretávame sa s tými značkami a vlastne ich presvedčame nie o tom, že sme to my, ale najprv o tom, že ten región už je pripravený. A dnes vlastne sa nám to už celkom darí u väčšiny značiek. Vravedím, že ten región je pripravený a že my sme pripravení ich správne odprezentovať a veríme, že to je niečo, čo po nás môže ostať, že už sme im ukázali, že aj obchody v Čechách, na Slovensku a v Maďarsku dokážu kvalitne predávať tieto limitované produkty. Life is Porno je napriek svojmu kontroverznému názvu super značka. Je to značka dvoch Slovákov, ktorí sa presťahovali do Prahy a tam ju založili. A je to veľmi úspešná lokálna pražská značka, ktorá je veľmi autentická pre svojich zákazníkov a pre úzkú skupinu ľudí, ktorí sa okolo nich pohybujú v Prahe. S čím dlhodobo bojuje, ako to posunúť ďalej a ako osloviť aj ľudí z ďalšieho mesta. Z čoho ja mám veľkú radosť, že po rokoch toho, čo sa poznáme, sa vlastne začali dôverovať Foodshopu natoľko, že nám umožnili, aby sme ich predávali. Vlastne sme jediný obchod, ktorý predáva tú značku. A my teraz, keď sme otvárali obchod v Budapešti, tak sme im povedali, poďte si spraviť s nami nejaký shop-in-shop v Budapešti a skúsime spraviť nejakú kampaň pre maďarské publikum. A spravili sme ten shop-in-shop, čo je na pravej strane. Je taká kruhová miestnosť a polovica bola celá pomaľovaná, polovica celá biela a tam odprezentovali všetky svoje produkty. A oni popri tom spravili nejaké svoje kampane, našli si tam prvých influencerov a spravili nejaké graffiti kampane po meste. A čo je super, je, že s tým majú veľký úspech a že sa im začína dariť v Maďarsku. A na to sme nadviazali tým, že sme spravili spoločný produkt slides alebo šľapky. Spravili sme 1000 kusov a vlastne sme ich predali za prvý týždeň, čo je opäť ich nejaké prvé kolabo s nejakým obchodom, že máte produkt Life is Porno a Foodshop a spravili sme k tomu peknú kampaň a tá kampaň bola v Čechách, na Slovensku aj v Maďarsku a zmizlo to za prvý týždeň. Takže keď teraz sa bavíme s chlapcami z Life is Porno, tak ich veľmi zaujímajú naše ďalšie plány, čož ako tam píšem je Bukurešť a vlastne už sa pripravujú na kampaň do Bukurešti, aby išli spolu s nami. Takže mne príde super, že tou pridanou hodnotou Foodshopu môže byť, že pomôžeme inej českej alebo slovenskej značke vlastne expandovať spolu s nami do zahraničia a získavať väčšie a väčšie publikum. Tak Lauzy je fotograf, ktorý žije v Bratislave, fotí rôzne československé osobnosti a my sme s ním minulý rok spravili spoluprácu na tričkách. Tie sú ukázané na pravej strane, na tej slečne, je jedno z tých tričiek. Sme zobrali Lauzyho fotky, niektoré boli super, napríklad na tej, neviem, či to vidíte, strašne super fotka, to je taký Power Ranger, ktorý, to bol, ako niekto bol prezlečený za neho na, neviem, Halloweene a sa strašne opil a taká blondinka ho tam dvíha zo zeme a on sa nevie sám postaviť na vlastné nohy. Bola ma super fotka, tak sme ju dali na trička a zo pár iných fotiek a podarilo sa nám to predať vlastne v deň toho eventu v Bratislave. No a chceli sme s ním nadviazať na tú úspešnú spoluprácu aj tento rok a spravili sme projekt Hotel Kiev,
čož bol teda ten hotel, ktorý som už ukazoval. A ono to bolo tak, že on to veľmi chcel spraviť a vedel, že má ten priestor, ale stalo to ako kopec peňazí, ak tam píšem viac ako 10 000 eur. A to samozrejme sám nevedel zaplatiť. A v jeden moment sme povedali, OK, je to naozaj veľká vec. Je to najväčší street art piece v Čechách, na Slovensku a v Maďarsku. A je to veľká príležitosť niekam posunúť naozaj tú panorámu Bratislavy. Tak sme proste do toho išli, aj keď sme tam nemohli mať žiadne logo, ani vlastne, myslím, že väčšina ľudí, ktorí ten projekt si všimli alebo si všimli jeho medializáciu, tak si to nespojili s foodshopom, ale je to proste nejaká pridaná hodnota. A tu som vám chcel ukázať také krátke video, kde sa to predstavuje, to má iba asi minútku, tak ja to skúsim spustiť. OK. Ďalší projekt, na ktorý sme hrdí, je, že spolupracujeme s fotografmi. My sme robili mnoho projektov s rôznymi fotografmi a oni nám vraveli. Často problém vás, našich klientov, je, že nám dávate striktné zadania a my nemáme možnosť sa realizovať, nie je priestor pre našu vlastnú kreativitu. Musíme robiť to, čo po nás chce ten klient. Tak sme vymysleli projekt, kde sme v priebehu jedného roka oslovili 12 fotografov, aby nám každý mesiac jeden z nich spravil lookbook a povedali sme im, my vám dáme tieto peniaze za každý editoriál, vy si zvolíte na aké produkty, vy si zvolíte štylistov, modelov, a vy to celé nafotíte, produkty nám vrátite, odovzdáte nám fotky, my vám to zaplatíme a dávame vám plnú dôveru, že to proste bude fajn a nebudeme dávať k tomu žiadne guidelines. Tak sme to spravili, tam je vlastne nejaký krátky zoznam tých fotografov a sme super radi za to, že tie fotky vyšli tak skvele. Ja tu mám len krátku ukážku. Hej, každý to uchopil trošku po svojom. Každopádne verím, že tie fotky mali slušnú pridanú hodnotu, artovú a nielen komerčnú. A nakoniec sa nám to tak páčilo, že sme sa rozhodli aj každý editoriál vždy odprezentovať v našom kamennom obchode, takže vždy bola veľká fotka editoriálu a predtým vystavené produkty z neho. A teraz uvažujeme, že by sme spravili knižku, kde by boli všetky tie fotky opäť vytlačené v kvalitnom formáte a nejaké príbehy tých fotografov. Podpora hudobníkov, nebudem sa tu dlho zdržiavať. Nie je to o tom zaplatiť logo v klipe, je to o tom tých ľudí poznať, podporovať, je to o tom naozaj mať blízke vzťahy. Takže s tými ľuďmi sa poznáme, boli sme pred týždňom na obed s ideom a rozprávali mnoho súkromných vecí a zo pár pracovných a potom je fajn, že aj oni dokážu sa k nám verejne prihlásiť a že vnímajú niečo viac než len tenisky, ktoré od nás dostávajú. A tu som chcel zase ukázať video, ja nebudem púšťať, ale mali sme krásny rozhovor s ideom, spravili sme k tomu trička, ľudia boli super happy. Na ľavej strane iba taký prvý teasing, budúci mesiac chystáme veľký projekt s Rytmusom a zase to bude významne viac, než len niečo zaplatené. Vlastne to nie je zaplatené vôbec, ale je to niečo, čo veľmi chcel spraviť aj Rytmus, aj my.
tak sme sa stretli a budúci mesiac s tým vychádzame von. Jo. To bolo celkom fajn. Ako hrozná situácia, ktorá má v týchto dňoch zase nejaký progres. Ale povedali sme si, tak jak som vravil, že keď niečo spraví Trump, tak to komentujú Nike, Starbucks, tak takisto chceme my mať nejaký názor a nebáť sa ho prezentovať. To je ukážka z Twitteru. A super je, že niektorí ľudia to dokážu potom vidieť a oceniť. A pre nás je to zase tá pridaná hodnota. Nesúvisí to absolútne nejak s teniskami, nesúvisí to s ničím, čo robíme, ale proste za každou firmou sú ľudia a niektoré verejné veci sú dôležité. A nebojíme sa ich okomentovať, aj keď sú polarizujúce a vlastne môžu nejakých ľudí zase odradiť od nákupu u nás. Spravili sme prvé československé kolabo, to bol taký náš dlhodobý cieľ, vlastne spraviť s nejakou značkou spoločnú tenisku. Tá veľká marketingová výhoda toho je, že potom sa tá teniska predáva aj v iných obchodoch po celom svete. A nám sa to teraz podarilo s menšou značkou Kangaroos z Ameriky. A je to vlastne prvé kolabo nejakého československého obchodu s teniskovým výrobcom. Je to prvé naše kolabo, takže veľká vec. Mali sme k tomu super event a ľudia o to majú veľký záujem. Takto vyzerá tá teniska. Je inšpirovaná vlastne pražskými strechami. To keď sa pozriete na tú zelenú časť, tak to sú také staré pražské strechy, ktoré už nejak korozujú, sa povie. A tá červená alebo bordová, to sú zase všetky strechy na malej strane, tie tehlové strechy v centre Prahy. Takže z toho sme vzali inšpiráciu a vyrobili sme tenisky, ktoré takto vlastne vzdávajú taký hold Prahe. Na zadnej časti ešte je vyšitý orloj a podobne. Takže dostalo sa to do rôznych medzinárodných médií, ktoré sa venujú móde a teniskám. A vlastne opäť je to ďalší krok v tom dostať Prahu, respektíve celý tento náš región na tú mapu sveta v teniskách. Okrem toho, kým sa nám podarilo spraviť vlastnú tenisku, sme mnoho tenisiek customizovali, takže hľadali rôznych umelcov, ktorí to upravovali. Na pravej strane iba malá ukážka a tu mám celú fotku tenisky, ktorú sme spravili, keď sme otvárali obchod v Budapešti. Robili sme to s Čabom. Čaba je taký super typek v Budapešti, ktorý proste customizuje tenisky a predáva ich do celej Európy a je tým dosť známy. A my sme spravili tenisku, ktorá vlastne ukazovala, že máme obchody v Prahe, Bratislave a Budapešti a dali sme to maďarsky, aby sme im išli trošku naproti. A potom na tej ďalšej to bolo anglicky. Takže opäť vlastne nejaká snaha spraviť niečo viac a zároveň možno trošku odvážne napísať Bratislavu ako Požoň, ale proste sme Slováci a prichádzame do Maďarska s nejakým rešpektom a zároveň môžeme ukazovať to, že to Slovensko, Maďarsko, Česko nie sú krajiny vlastne nejak vzdialené. Spolupráca s La Formelou, to je pražská značka, ktorá robila dámske oblečenie a my sme ich oslovili, aby sme spravili pánsku kolekciu. Najprv sme spravili malú kolekciu v 2017 a tento rok sme spravili no season kolekciu ready to wear, čo bolo viac ako 500 kusov a vlastne to stálo niečo viac ako 40 000 eur to vyrobiť a my sme im proste povedali, OK, vy to vyrobte, my to celé zaplatíme a poďme spraviť nejakú mega vec. A išli sme s tým na Pražský Fashion Week, na Budapešťanský Fashion Week a vzali na seba ten risk. A bolo to opäť prvýkrát, čo nejaký teniskový obchod išiel na Fashion Week so svojou kolekciou. A pre nás sú tieto milníky dôležité. Robíme YouTube, pretože oslovujeme mladých ľudí a predávame mladým ľuďom. A celkovo som vravil, že tá identita o mladých je pre nás dôležitá. Tí sú na YouTube, tak tam sme aj my. Robíme tam content denne. Sme jediný obchod na svete, o ktorom vieme, že robiť denne nejaké videá na YouTube. A sme na to celkom hrdí. Získali sme za to už 2 ceny. A niektoré z tých videí sú dosť úspešné a sú ako zábavné, tak aj náučné. Vlastne tam vysvetľujeme rôzne značky, kolekcie, modely, vysvetľujeme tenisky, ktoré sa objavujú vo filmoch, v hudobných klipoch a tak ďalej.
a vlastne sa blížim k záveru. A okrem toho všetkého, čo robíme k zákazníkom, sa snažíme aj do firmy tie benefity mať takým svojím spôsobom a vytvárať firemnú kultúru po svojom. Takže keď to vezmem zľava, mávame kurzy kresby s Martinom Lukáčom. Martin Lukáč, Slovák, žijúci v Prahe, nedávno vystavoval práve v jednej košickej galérii. A v strede Delikvent, asi najznamejší barber v Prahe, super typek, chodí k nám strihať našich kolegov. A na pravej strane Mišo Dičko z Košíc prišiel do Prahy a jeden celý deň tetoval našich kolegov zdarma. A teraz k nám príde v októbri JR Jaro, niektorí ho určite poznáte. Takže voláme zaujímavých ľudí, aby prichádzali do firmy a vlastne tú kultúru nerobili len navonok, ale aj voči zamestnancom. No. No a na záver, kam ďalej, som dal také dva slajdy. To je fotka mňa pred 5 rokmi, keď som vravel, že tu idem vybudovať nejakú firmu a verím, že mnohým ľuďom to mohlo znieť zábavne. Takže čo som tam dal? Nikdy som nebol manažér, to bola pravda. Nikdy som predtým nepodnikal, ani som nepoznal podnikateľov, ani som na to nemal peniaze, ale mal som tú víziu, že spravíme firmu, ktorá bude mať viac ako 500 miliónov českých korún tržby a vlastne som nevedel, že sa nám podarí ísť až do 12 jazykov a 3 krajín, ale no, to sa nám dnes už podarilo. No a kam ďalej? Nikdy som nerobil v medzinárodnej firme, nikdy som nežil v zahraničí, takže nehovorím perfektne anglicky. Mám záväzky k bankám, mám záväzky k investorom, ale verím, že to stále môžeme posúvať významne ďalej, než tam, kde sme dnes. A je to o tom pre nás produkovať práve tie tenisky, nielen z Kangaroos, ale aj z Nike a z Adidas a posúvať tú značku Foodshop ešte ďalej aj v tej produktovej stránke a predovšetkým ovplyvňovať kultúru a stovky tisíc mladých ľudí, tak ako už sa nám to dnes začína dariť.